Всім добрий вечір. Добрий вечір. Dneska budem mať vysielanie naživo po slovensky a práve teraz je môj kolega na lode MSC Európa a ideme sa pozrieť, ako to tam vyzerá. Večer. Čakáme, kým sa pripojí Viktor. Ahoj. Ahoj. Jediná pripomienka, čo teraz mám, tak to je tento hrnček z MSC. A každý večer si to dávam čaj a rozmýšľam, ty kokos, ja chcem naspäť. Ja chcem tam žiť na tej lodi. A ja na tejto. To je niečo nenormálne, Maša, je to niečo, ja neviem, jak to ani vysvetliť, však sa pozri sama. Ty kokos, ja chcem, aby si išiel teraz a si sa spustil na tej trúbe. Teraz? Dobre, nebudem ťa zaťažovať. Nie, Cez deň. môžeme to skúsiť, uvidím, ale nie, teraz je zatvorená, lebo to musia stať dole títo animátori, ktorí kontrolujú, aby sa nezrazil nikto. Čiže teraz tu nikto nie je, to znamená, že teraz sa to nedá. Ale ja sa spustím a pošlem video. Určite. A teraz ti ukážem niečo lepšie, hej? A ty sa kľudne pýtaj, ja ti budem odpovedať. Nebola som nikde na World Európa a to je taký maličký sen, lebo MSC World Európa je jedna z najvyšších výletných plavb a strašne ma to ľaka a teraz som bola na Euribia, tiež veľmi pekná loď 2024 roku. Teraz mi ukáž, čo vlastne máme také špecifické na tejto lode a prečo by sme mali ísť priamo presne na túto loď. No, tak také špecifické je presne to, čo vidíš za mnou. Ja si to prepnem, aby ste to mali lepší obraz, aby... Počkaj. Takto. Toto. Wow. Toto je to najlepšie asi na fotenie na Instagram a podobne, čo som si tu našiel, ale to som tu iba druhý deň, ešte som toho strašne veľa nevidel. A toto je vlastne World Promenáda, ktorá je obklopená kajútami s balkónmi z jednej aj z druhej strany. A tu táto promenáda je vlastne pod holým nebom, čo vyzerá, ako keby to bola loď nie MSC, ale ako keby to bolo Royal Caribbean. Oni majú takéto lode a proste to je tiež taký malý sen, ktorý sa stal skutočnosťou. Máš tu strašne veľa barov, reštaurácií, tematických barov, máš tu cukrárne, obchody, všelijaké zábavy, napríklad táto, ako sa to povie, šmíkalka, to je najvyššia šmíkalka na lodi. Ale nie len na tejto, celkovo na svete. To je najvyššia šmíkalka na svete, ktorá bola vybudovaná na lodi. Ďalej je tu kopec divadiel. Na tejto lodi len divadlá máme 3. A každý deň v každom divadle sú 2 rôzne predstavenia, čiže neviem si vybrať, na ktoré ísť. Kopec rôznych, ako som hovoril a ukazoval, cukrárne, tak tu takisto. Teraz keď pozerám tie balkóny, vlastne dobre chápem. Človek, keď bukuje túto loď, tak môže si vybrať výhľad na more alebo výhľad na vlastne promenádu. Áno, absolútne pravda. Tu na promenádu ja mám výhľad na more, pretože ja si potrpím na tom, aby tá voda tam šumela, tie vlny, mňa to strašne ukľudňuje. Ja toto by som nevymenil za toto rušno, čo je tu, lebo keď chcem, tak ja si tu prídem dole a ja sa zabavím, ja si zatancujem, ale človek potrebuje takú meditáciu niekedy a pre mňa tá voda je fakt taká ukľudňujúca. Veď robím 7 rokov. Robím 7 rokov na vode,
na moriach, na lodiach, takže pre mňa je to asi kvôli tomu také, čo by som nechcel meniť. Ja si myslím, že to by mohlo byť tiež zaujímavé, keď máš výhľad takto na tú promenádu a proste sa pozrieš z balkónu, aha, ľudia sú vonku, môžem ísť na diskotéku. Určite, je to super, pretože, ako hovorím, každý má nejaké svoje pravidlá, podľa čoho sa riadí, keď si vyberá plavbu. Napríklad pre takých party ľudí, ktorým nevadí hluk, ideálny variant. Ale tí, ktorí majú radšej kľud, tak určite tieto kajuty neodporúčam. Tu Dobre. máme vlastne grécku rybnú reštauráciu s Vieš nám rôznymi... ukázať niečo, lebo teraz máme zastavený ten výhľad. Vidno to, či to seklo? To iba stojíme, pozeráme na promenádu. Aha, tak počkaj. A teraz? Takisto? Aha. Ja neviem, mne to ukazuje. Ja dúfam, že keď skončíme live, že ono sa to automaticky obnoví, lebo stáva sa, že to sekne, ale potom to už, keď sa uloží video, Vieš že to to utočiť na funguje. seba? Áno. Teraz je to na mňa. Nič. Stále Mne- vidíme promenádu. Mne to ukazuje, takže skúsime, neviem, môžeme skúsiť ešte raz zapnúť, alebo skúsim zapnúť, vypnúť kameru. No. A teraz? Nič. Teraz áno. Dobre, vidím No, ťa. super. Super, Takže teším sa. prepnem to ešte raz. Áno, ukáž, čo tam všetko máte. No, takže tu je vlastne kafetéria. Tu sú rôzne druhy káv, aj také, ktoré som nikdy v živote nevidel, nepočul. Včera som pil nejaké čerešňové latte, alebo čo to bolo. Výborné to bolo, ale ja som na horkú kávu, to bolo pre mňa veľmi sladké, ale chuťovo to bolo výborné. Ďalej, tu hneď oproti je grécka reštaurácia s rybami a morskými plodmi. Wow. Tu som večerial včera, tiež klobúk dole, kalamáre, krevety, mušle, lobstery, proste máš tu od vymyslu sveta všetko, čo len chceš, všetko, čo sa dá chytiť v mori, všetko to tu máš. Ďalej tu máme Ježiš, tá obchody. Promenáda, ja ti poviem, že na Eurobie tiež sme mali promenádu a to bolo pre mňa strašne také wow. A keď som dávala fotky na Instagram, tak všetci mysleli si, že to je nejaké mesto, že to vôbec nie je na lodi, ale skutočne je to na lodi. Áno, takže... áno, ja takisto, keď som sem prišiel včera, a ja taký, že preboha, ja sa cítim, ako keby som bol niekde v obchodnom centre, alebo ja neviem. Hej. Vôbec sa necítiš, ako keby si bol na vode, na lodi a teraz sa plavíme a ani necítiš, že sa plavíme. Ono je to natoľko ohromné, veľké, že to ani necítiš ani tie vibrácie. Prosím ťa, a kam plavíte sa? Kde pristanete zajtra? No dneska sme boli v Marseli, to bolo Francúzsko, zajtra sme v Genoji, Taliansko. Potom a máme ešte bolo v Barcelóne vlastne? Áno. Včera sme boli v Barcelone a potom tam máme ďalej pár miest ešte v Taliansku. Civitavecchia, Messina, ďalej tam bude Malta. Po Malte máme jeden deň v mori a ďalej vlastne už budeme naspäť v Barcelone a budeme sa chystať odísť z tejto krásnej lode. Tu máme vlastne už takú vnútornú promenádu, tam má 3 poschodia, čiže tu vlastne teraz som na 8. a 6. 7. takisto je táto promenáda. Strašne veľa všetkého, tu máš takisto rôzne obchody, suveníry a čo som zistil, teda ja som to vedel, ale stále robím tú istú chybu, neviem prečo. Nakúpim si veci doma a dneska tu majú také akcie na lodi, že 3 sety hodiniek darčekových sád za 60 eur, značkových.
Super. Aj my sme No, to tak mali, keď sme boli, takže tiež babi veľa toho zobrali. Ale mne sa do kufru zmestili barnče. no, naozaj. Tu je, Mhm. tu je krásny tematický bar Elixír. Tu robia Mhm. také koktejly tiež instagramovo pekne vyzerajúce, že ti Mhm. dajú v takej skatuli s dymom, alebo bublinu, alebo Wow, to ešte sme niečo. nemali. Super. Takto to tu vyzerá, tiež tu hraje DJ. Veľmi dobre to tu vyzerá. Krásne to tu Paráda. vonia. Ja rozmýšľam, lebo berem mámku a sestru cez leto a rozmýšľam, či nepojedem na vodu Európu. Určite choď, neoľutuješ. Neoľutuješ. Toto je niečo, čo naozaj treba zažiť. To sa len tak hoci kde nevidí. A ďalej tu máme vlastne našu krásnu e, dole vlastne toto hola, to je mexická reštaurácia, Mhm. tu je čajovňa, skúsim do nej aj ísť, ukázať vám čajovňu, lebo veľa ľudí hovorí vlastne, že na ľudiach je stále nejaké action, že nemáš miesto, kde si zrelaxovať myseľ alebo ukľudniť sa. Z časti to je pravda, ale z druhej časti musím nesúhlasiť, pretože človek, ktorý chce nejaký kľud si nájsť, určite si nájde. Napríklad tu je šampanský bar, šampaň bar, nie je tu Mhm. veľa ľudí a je to tu celkom kľudné, je to tu tiché, máš veľa možností si sadnúť a Ja ti poviem, byť, že nie je byť pravda. Ja chvíľu vždycky, sám. keď som si chcela oddychnúť od ľudí, tak vždycky som si našla miesto aj knihu prečítať a tak, že väčšinou Určite. všetci sa pohybujú vedľa bazénov, jacuzzi, výrivok a my normálne, keď chceme odísť niekam od ľudí, tak ideme hore na pálubu a tam vždycky sa nájde voľné miesto niekde, taký kútik. Ale pre dospelých, čo nechcú počuť deti, tak máme aj lodi, kde nie sú deti, takže to tiež je výhodné. Viktor, zase si mi zmizol. Mhm. Tak, asi sa odpojil internet u Viktora. Nevadí, takže uvideli sme nejakú časť lodi World Europa MŠT. Teším sa na vaše komentáre, na vaše otázky a budeme každý deň vám ukazovať kúsok tejto lodi. Pekný večer.